Kocúrska žatva bude otvorená so literatúrnym večerom, ktorý bude otrimaný u ljetnej učajni osnovnej školy Bratstvo jedinstvo piatok 15. julija na 21 hodin, a potom na 22 bude otrimana programa za mladih Tamburanje Oprez Doma kulturi. V sobotu provadzací programy budú otrimani u fiskultúrnej sali osnovnej školy od 18:30 hodin i počnú so výstavu národných oblečívoch, potom prezentáciu knižky Oblečívo i tanci bačko-srímských rusnácoch a na koncu budú otvorení etnostoly. Centrálna programa bude otrimana na ljetnej bini Doma kultúry i bude mať 4 časti. Tak na 20:30 hodin bude nástup detinských folklórnych ansámbloch Kud žatva i Kud zavičajno vrelo a u predĺženju bude otrimana festivalska časť programy, kde nastúpia našo društva zo Skocúra, Nového Sadu, Nového Orachova i Ďurďova. Do reviálnej časti popri tých spomnutých nastúpia i Kud zo Šidu i Dom kultúry zo Ruského Kerestura. Pomedzi festivalskú i reviálnu časť programy nastúpia hostci zo inozemstva, a to ansambl Kičera zo Slovackej. Druženie bude predĺžené i posle programy na Torba balu zo tamburovú muziku. Uchodnica na centrálnu programu bude koštať 100 dinári a za provadzací programy úchod bude zadarmo.